Jojo, zdravím všetkých revolucionárov, rebelov, všetkých bojovníkov za pravdu, všetkých prebudených a osvietených ľudí s kritickým myslením. Moje meno je Suvereno, pre tých, čo ma nepoznajú. Zahrávam skladbu s názvom Propaganda. Tento song je z roku 2009, ale myslím, že je aktuálny aj dnes. Poprosím hudbu. Takže ideme sa zahriať. Svetový politický a finančný systém je podvod. Pravím to nahlas, mám na to zvláštny dôvod. Vyrábate zbrany hromadného ničenia. Mesto zbrany hromadného tvorenia. Ale my sme sami sebou a toto je revolúcia. Svet je biznis, jedno veľké imperium. Global biznis, už nepak národom a demokrácia. Mesto svet patriaca korporácia. Systém voľného trhu je monopol finančnej. A pokladné moci nemohú skupovať hlavné platy, že hlad má iba profit. Ľudia sú zúfali a protestujú. Na merobáhu prosto ukazujú. Dobrý systém, uznesená vec, my sme terorista. Označujú propaganda, kampaň vytvára teroristov. Jak sa ich akcia prídobí na vyšší sa do vodu z kancelárie zúčastňujú akcie. Na polotrvý perov je viac peniaz, jak na prevenciu chorob. Polotrvý fantasy výkus, je to podvod, tak to pochop. Vo svete je podozrvý z terorizmu stále milióny osob. Oni vedú nesmáno zákony, kde ide narušanie ich slobod. A cez to všetko nevinní zomierajú rukami. Tí, čo nemajú silu, si zvýkony si od tých slaví, čo sa mi nedokáže si aj stúpiť. Tak to spieval Karel Grill, kamzivosť, korupcia, kamzivosť. Korupcia, heslo zdieľať zmenky, puro za život, za mier, za lásku, za silu, za bolku, pre pravdu, aj každý zvolí silu, lebo pravda je len jedna, ostatné hodnáka. Vyhľadáš pravdu a spoznáš ju pravda. Odpojili nás. Takže ideme znova, toto bola skúška zvuku, bolo to asi moc prebudený, poprosím troška tichšiu hudbu. Takže zdravím ešte raz všetkých rebelov, všetkých revolucionárov, bojovníkov za pravdu. Poprosím hudbu. OK. Chcem povedať, že dôležitejšie ako vonkajšia revolúcia, je revolúcia vnútorná. Treba zmeniť seba, aby sme mohli zmeniť svet okolo seba, okolo nás. Raz. Raz, dva. Svet je biznis, jedno veľké imperium. Global biznis už nepatrí národom a demokraciám. Je to svet patriaca korporáciám. Systém úvahu trhu je monopol finančnej. A korporátne moci nemá ľudskú povahu. Máme pocit, že hľadá iba profit. Ľudia sú zúfali a protestujú. Na nerovnováhu prsto ukazujú dobrý systém, uznesie námietky slovom terorista. Označujú propaganda, kampaň vytvára teroristov. Jak sa ich akcia pridobne na väčšie sa v obrotu z kancelárie zúčastňujú akcie. Na boj proti teroru je viac peniazy, jak na prevenciu chorób. Je to boj proti fantazii, mýtus, je to podvod, tak to pochop. Vo svete je podozrivý terorizmus stále milióny osob. Oni vedome schválujú zákony, kde ide narušanie ich slobod. A cez to všetko nevinní zomierajú rukami tých, čo nemajú súcit. Vykoristujú tých slabí, čo sami nedokážu si nájsť úkryt. Parádka vnútri sa zachcelo presne takto spieval Karel Grill. Kanzivosť, korupcia, heslo zdieľ, make a deal za život, za mier, za lásku, za silu, za bohu, pre pravdu. Aj každý zvolí silu, lebo pravda je len jedna. Ostatné propagán. Keď hľadáš pravdu, spoznáš ju, pravda ťa oslobodí. Masívna kanka strachu je to, čo propaganda plodí. A keď nastavujeme si skuchti, nech vedú krajiny do vojny. Mierová misia, demokracia sú populárne pojmy. Irak padol, Husák bol popravený, misia uspela. Chávez na miške zamierený, nasleduje Venezuela. Takto hrá elita na mape sveta, monopoly. Autorita nesúhlasí, lebo pravda bulí. Ekonomické otrovstvo nedová poveda proti ľuďom. Ľudia sú si není rovni ani pred najvyšším súdom. Milióny ľudí pracujú mne ako za jeden dolar na deň. Posledné, čo zostalo v ich životoch, je nádej. História sa opakuje, model znie rozdeľuj a panuj. Otrovstvo je ale moderné, ja pískajú, tak tancuj. Archaický školský systém je to, čo hrá im do karát. Nechcú múdry ľud, ktorý kriticky vie rozmýšľať. Za život, za mier, za lásku, za silu, za bohu, pre pravdu. Nech každý zvolí silu, lebo pravda je len jedna. Ostatné propaganda. Za život, za mier, za lásku, za silu.
silu, za Bogu, pre pravdu, ne každi zvoli silu, lepo pravda je len jedna, ostatne propagand. Nekaj sa slepo vjes, ne budu odca strege stada. Tvoju najvitu využívamo svoj prospekt, sme to vláda. Božičky, dlhy a uroky, hada komu splácať, bez celého si papierov. Každý z nás je zamestnancom bankových kartelov. Ekonomické otrovstvo, nevýmna vojna proti ľuďom. Ľudia sú si není rovný ani pred najvyšším súdom. Milióny ľudí pracujú menej ako za jeden dolar na deň. Posledné, čo zostalo ich životov, je nádej na lepší život, by si to zaslúžilo. Chcem poznať príčinu toho, čo ich tak zotočilo. Niekto tu nehrá fér, niekto sa správa jak smer. A tomu niekomu neverím, 11. september. Teror, neverím tomu, neverím vám, len šírite hejt. Terorizmus, prospekt, politické agenty, čistý fake. Terorista je ten, čo má v jaskyni stále ukryt. Teror, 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 teror. Žiť za život, za mier, za lásku, za silu, za Bohu, pre pravdu, ne každý zvolí silu, lebo pravda je len jedna, ostatné propaganda. Ešte raz za život, za mier, za lásku, za silu, za Bohu, pre pravdu, ne každý zvolí silu, lebo pravda je len jedna, ostatné propaganda. OK, už vyzývam všetkých ľudí, všetkých ľudí, ktorí nesúhlasia s týmto dnešným súčasným systémom. Poďte so mnou, poďme všetci! Viva, viva la revolución! Viva, viva la revolución! Viva, viva la revolución! Viva, viva la revolución! Všetci viva, viva la revolución! Zmeniť. Ale jediný spôsob, ako to urobiť, je zmeniť jedinca. Žiadny iný spôsob neexistuje. Není žiadna skratka. Buďte sami sebou a sami so sebou budete silní. Buďte ten hladný leo, ktorý pluje. Buďte rebel a ja som rebel. Zdravím vás suverénou. Čo po tomto songu hovorí, takže preto len v krátkosti pozývam Roba Rota.